Zdravím všetkých, ktorí radi počúvajú hudbu, pretože nasledujúca videorecenzia je určená práve vám. Mám tu na test takýto Bluetooth mini reproduktor Rapu A3060 od firmy pda.sk. Príde vám v takomto praktickom balení, ktoré si môžete zobrať všade so sebou a váš reproduktor je naozaj dobre chránený. Nachádza sa v ňom samozrejme malý manuálik a mini USB, pomocou ktorého si nabíjate toto zariadenie. Ak už máte svoje zariadenie, či už je to telefón, tablet alebo notebook spárované s týmto Bluetooth reproduktorom, tak po jeho zapnutí sa vám do 3 sekúnd automaticky k nemu pripojí a môžete začať počúvať svoju hudbu. Zvuk z tohto reproduktora sa šíri do miestnosti v rozsahu 360 stupňov a to je vďaka otvoru na reproduktor, ktorý sa nachádza po celom obvode tohto zariadenia. Kvalita reproduktorov je naozaj na veľmi vysokej úrovni a určite vás prekvapí i sila hlasitosti. Tu v miestnosti možno ani nevyužijete naplno, ale naopak zasa keď budete potrebovať na opekačke v záhrade, kde nemáte elektriku, tak tam sa to naozaj oplatí. Namiesto rádia je to plnohodnotný náhradník. Veľmi milo ma prekvapili hlboké tóny, pretože basy bolo počuť už pri nižšej úrovni hlasitosti, čo na takéto zariadenie je naozaj vynikajúce. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. Najzaujímavejšou vecou na tomto zariadení je určite to, že podporuje konferenčné hovory a teda jeho využitie je nielen na zábavu, ale aj na prácu. Jeho dosah je taký istý ako dosah každého Bluetooth zariadenia, takže na voľnom priestranstve je to okolo 10 metrov. Keď ste v miestnosti, tak do druhej miestnosti vám normálne dosiahne bez nejakých väčších problémov. Pri konferenčných hovoroch zase nemôžete mať reproduktor veľmi ďaleko, pretože na jeho vrchnenej strane sa nachádza mikrofón, ktorý sníma váš hlas. Ak budete počúvať hudbu a počas toho vám niekto zavolá, hudba sa automaticky pozastaví a vy môžete jednoducho dotykovým tlačítkom na vrchu reproduktoru zdvihnúť tento hovor. Po skončení hovoru sa hudba automaticky pustí a bude pokračovať tam, kde naposledy zastala. Ak sa vám tento reproduktor Rapu zapáčil, neváhajte navštíviť stránku pda.sk, kde si ho na e-shope môžete zakúpiť.